Ja som nesiel vystreliť, no nie že nesiel vystreliť, zas proste tá debilina s tými nábojmi. To vystrela sa zmizať náboj. Jo. Normálka. Najlepšie bolo minulé, som tak snipe jeden stejný typko na 2 kiláky a proste ja som vystrelil prvý samozrejme a on, jeho náboj preletel skrz, ja som to videl, dokonca neviem či mám to fotku, jak to preletelo skrz mňa. Au. Ja som vystrelil, odblížil som, kým moja strela doletela, proste bol mŕtvy. Tento spot systém je tak zlý. Warrior na 3 metre nespotne ho. To bol Conqueror, MK2 ťa zabil. Nie, bol to Mavarior. A ten Warrior, ktorý ťa zabil? Mhm, lebo mi fusol raketu z 2 metrov. Musíš povedať ďaleko hľad. Ale on bol na 2 metre. No, toto bude sa... 1, 4, 5. Srať. Kam išli? Oni išli dole? Rocket! Mám raket. A nevidím žiadne Ačko. Pochoď po tom jak Tigrovi. Mm-hmm. Ale po tom Warriorovi choď. Nice. Ja som tu jak Tigra. Ten Warrior nevidím. Jo, ten jak Tigra mŕtvy. Zostali ho naši. Dva kilometry hore, hore dole, no. Ono to nemá ísť kompatibilitu. Musím ísť po Conquerorovi, ten Warrior sa mi furt skrýva. Je ten Warrior? On je za domom. Jo. A on sa ti stále bude skrývať. Nebude, pretože on bude na nezora. Trafil, jo, mamo. Počkaj, počkaj. Ten Conqueror horí, môžeme ísť. Počkaj, o, možno ťa to trafím. Jedna. Idem tam ešte raz. Jo. Ty vole. Dobre, ty choď, ja idem porešiť vzduch ešte raz. Okay. No ja viem, že to má. Aj tu máš na hranu? Tak to vám debili, ne? Nechcel by som dostať 30 mm do krydla. Ešte ten je Conqueror dostal z 20 mm... No, 120 mm, 23 kg americké demokracie. Naši sa zakrytili v stredu strane na tú C-čku. Dobar. Kus tam je Leopard, ja. No ja sa tu vertikál fletím so Sabrom, horíte. Jo, na ranu. Kus auto. No tak, blbú chybu. Osob.